Začiatkom mesiaca otvorili v Londýne prvé vegánske mesiarstvo vo Veľkej Británii. Fajnšmekri tam v dlhých radoch stoja na párky či slaninu zo soje. Citujem, ľudia vedia, čo si u nás kupujú. Všetky naše potraviny sú vyrábané tak, aby čo najviac pripomínali meso. Chválil sa šéf sojového mesiarstva. Pred pár dňami vydala britská komisia pre ochranu zvierat stanovisko, v ktorom rázne konštatuje, že krmenie psov a mačiek vegánskymi výrobkami môže byť považované za týranie. No ale viete, ja to považujem za pokrytectvo. Keď ste vegán a má jedlo pripomínať meso. Súhlasím s vami. No prečo by malo pripomínať meso? Tak, naopak, má byť, vyzerať tak, aby meso nikdy vás ani nenapadlo. Len, tak, súhlasím plne. Ja je neviem, to pravda. Nechcem, nie, nie, je to pravda. Priamo vyzerať ako hovno, ale dajme to. Ale ešte, keď už sme pri tom, len poznámočku, že aj teraz niekde v Japonsku už začínajú vyrábať meso takéto, nejaké, neviem, aké, proste vegánske, alebo neviem z čoho. A aj tak niektorí vedci zase zistili, že aj tak doňho potrebujú aspoň nejaké základné bunky biologické z kuraťa. Tak na čo toto robia takéto? Tak keď som vegán, tak ma to ani, mi to nemá prísť na úm tam hľadať meso. Jasné. No. U nás je vegetariánstvo zavedené už dávno. A len sa nám to tají. Veď už roky jedávame párky z múky a nevadí nám to. To presne, Ola, ty si mi to teraz... Lebo bola som kúpiť a také boli tie pospájané. A veľa mi to už prišlo, tak som mu presne tomu... To bolo v oddelení mesa v nákupnom stredisku. Povedal, že viete čo, stačí mi tieto dve... dajte preč, a on hovorí, ale veď už čo tie dve. A ja hovorím, viete čo, ja ani nechcem už veľa meso jesť, tak sa obmedzujem trošku, tak dajte tie dve preč. A on hovorí, jaj, pani moja, veď to sa zase nebojte, v tomto veľa mesa není. V tých párkoch. Áno, tak mi to prišlo ja som sa bol pozrieť v Prahe, lebo tam majú jedno mesiarstvo ako vegetariánske. A keď som naozaj... vegetári majú v Prahe mesiarstvo, tak som sa zo strany bol len do výkladu pozrieť a ja som zistil, že my na strednom Slovensku to voláme kvetinárstvo. Keď som to videl tam, čo bolo. Ale vieš čo, krásny vtip som počul na túto tému, že za otcom mesiárom príde syn, už taký 23 ročný, hovorí, otec, ja ťa mám veľmi rád a naozaj nechcem ťa klamať, ja ti už musím povedať pravdu, naozaj poviem ti pravdu, ja som gej. A ten mesiár ako sa, Ježiši Kristi, ja som sa zlákol, že si vegetarián.